Svätý, trojjediný Bože, vlož Tvoju Božiu vôľu, Tvoje Božie vedomie a Tvoj Boží charakter do toho, čo spôsobuje hluchotu voči Božím vnuknutiam u mňa a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Svätý, trojjediný Bože, vlož Tvoju Božiu vôľu, Tvoje Božie vedomie a Tvoj Boží charakter do toho, čo spôsobuje slepotu voči Božným vnuknutiam u mňa a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Svätý, trojjediný Bože, vlož Tvoju Božiu vôľu, Tvoje Božie vedomie a Tvoj Boží charakter do toho, čo spôsobuje neprijatie Božích vnuknutí do mojho srdca a do mojej mysle, u mňa a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Svätý, trojjediný Bože, vlož Tvoju Božiu vôľu, Tvoje Božie vedomie a Tvoj Boží charakter do toho, čo spôsobuje prekážky s cieľom prekaziť realizáciu Božích vnuknutí u mňa a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odkry o tom Božiu pravdu. Amen. Svätý, trojjediný Bože, vlož Tvoju Božiu vôľu, Tvoje Božie vedomie, Tvoj Boží charakter, Tvojej bojovnosti do vôle vedomia a charakteru bojovnosti u mňa a u všetkých v rodinách a rodoch môjho rodostromu a odstráň to, čo spôsobuje hluchotu, slepotu k Božím vnuknutiam, čo spôsobuje neprijatie Božích vnuknutí do mysle a našich srdc a čo spôsobuje a vytvára akékoľvek prekážky s cieľom prekaziť realizáciu Božích vnuknutí a odkry o tom Božiu pravdu. Amen.